Pre milovníkov tuningových aut bola určite zaujímavá nedeľa a podujatie s názvom Cars in the Castle. Množstvo návštevníkov sa prišlo pozrieť na autá, ktoré boli vystavené práve v areáli zámku. Pre milovníkov modelov bola pripravená i ukážka malých autíčok na diaľkové ovládanie. Hlavnou myšlienkou dnešného podujatia je stretnutie a vlastne predstava upravených aut v širokej verejnosti. A hlavnou myšlienkou je proste ukázať, že autičkári sú slušní ľudia, dá sa to robiť aj slušne, nejako poznáme niektoré zrazy pred Teskom a podobne. A čo tu ľudia môžu vidieť? Môžu tu vidieť rôzne upravené autá od pôvodných veteránov cez americké dobové autá až po upravené či už výkonovo, vizuálne alebo audio. Na našich podujatiach je vybrať najkrajšie auto z celej expozície a keďže tuto máme veľkú účasť, tak sme zvolili top 10 aut, najpeknejších, keďže sme na Záhorí. A vlastne fungovať hodnotenie bude na základe hlasovacích lístkov, ktoré sa rozdajú účastníkom, teda každému účastníkovi jeden lístok a zopár sa ich rozdaje verejnosti. Tí si vyberú svojich favoritov a vyplnené hlasovacie lístky hodia do urny a podľa toho sa to potom vyhodnotí. Tak na základe registrácií sa mali nalasenie nejakých zhruba 70 aut, ale to, že nám vyšlo počasie, lebo hlasili predpoveď, nebola veľmi priaznivá, tak vidíme, že účasť je aj mimo registrovaných dosť veľká, takže počítame, že niekde možno prejdeme aj cez 100 aut. Pôvodne sa malo podujatie uskutočniť 1. augusta, avšak pre nepriaznivé počasie bolo preložené práve na nedeľu 29. augusta. I keď ani v tento deň nebolo počasie najideálnejšie, predsa len sa ukázalo i slniečko, ktoré prilákalo množstvo návštevníkov. Tí okrem ukážky aut mohli hlasovať za tie najkrajšie. Nielen účastníci, ale i návštevníci mohli hlasovať za tie najlepšie a najkrajšie autá z vyše stovky registrovaných účastníkov. Pre tých najlepších boli pripravené vecné ceny. Podujatie prilákalo do nedeľného večera množstvo ľudí a veríme, že i toto podujatie bude zapísané do zoznamu holíckych podujatí a obohatí jeho zoznam.